file. Zelená vlajka. Go. Držia ťa z oboch strán. Držia ťa z oboch strán. Pekne to podrž v smere. Car on the right. Stále je vedľa teba. All clear. Vľavo voľné. Auto vpravo. Stráž si stop. Clear on the right. Pekne to podrž v smere. Car on the right. Stále je vedľa teba. Čistý vzduch. Auto vpravo. Car on the right. Stále je vedľa teba. Clear on the right. Pravo voľné. Rozdiel medzi tebou a Vanthor pred tebou sa zväčšuje. Teraz je 4,4. Pozícia. Ide ti po ľavej. Stráž si stop. Ľava čistá. Ďalšej zákrute toho za tebou zavri. Boxy sa uzavrú za 2 minúty. Do Delza. 1,47,7. OK, Slavo. Zostaň za ním a až urobí chyb, tak to využij. Tretia pozícia. Auto vľavo. Pekne to podrž v smere. Car on the left. Pekne to podrž v smere. Stále je vedľa teba. Stráž si stop. Clear on the left. Pekne to podrž v smere. Stráž si stop, ľava čistá, boxy sa uzavrú za 1 minútu. Ľavačka obsadená, ľavo voľné, predné brzdy sú horúce, ide ti po pravej, pravá čistá.
Rovno vľavo. Clear on the left. Vľavo voľné. Ide ti po ľavej. Clear on the left. Ľava čistá. Rozdiel medzi tebou a Van der Linde za tebou je 2 desatín. OK, Slavo, boxy sú zatvorené. Zostáva 15 minút do konca. Zostaň za ním a až urobí chybu, tak to využij. Ide ti po ľavej. Stále je vedľa teba. Stráž si stopu. Ľavo voľné. Dobrý manéver. Prvý. Bortolotti je v boxoch. Bortolotti, pred tebou ide do boxov. Medzera medzi tebou a Bortolotti, pred tebou sa zväčšuje. Teraz je 5,3 sekundy. Si na prvom mieste. Máš to za 1,48,4 sekundy.
10 minút do konca. Polovica pretekov za nami. Bude to ochlup, ale skús trošku paliva ušetriť. Rozdiel medzi tebou a Haase za tebou sa zväčšuje. Teraz je 6,2 sekundy. Daj si pozor na rýchlosť. Haase, za tebou ide do boxov. Mandatory stop is not clear. Come on, go, go, go. Auta v dohľade. Modrá vlajka. Auto vľavo. Car on the left. Ľavačka obsadená. Ľava čistá. OK, slavo. Right. Pravačka obsadená. Pekne to podrž v smere. Clear on the right. Stále je vedľa teba. Pravo voľné. Engelhard je prvý. Spotreboval si polku paliva. Teplota trate sa znížila na 36 stupňov. Tretia pozícia. Zostáva ti palivo na 10 minút. Thank you.
konca. Pridaj a bude z toho bedňa. Kolo prvého je 1.48. Medzera medzi tebou a Schotthorst za tebou je 1.9. Medzera medzi tebou a Rezervans pred tebou je 2,1 sekunda. Kolo prvého je 1.47,9. Tvoje najrýchlejšie kolo. Do konca. Predné brzdy sú horúce. Zostáva ti palivo na 5 minút. Posledné kolo a bedňa je naša. V túto chvíľu si najrýchlejší. Tretia pozícia.
Vysielačka obsadená. Pekne to podrž v smere. Stráž si stopu. Stále je vedľa teba. Pekne to podrž v smere. Stále je vedľa teba. Ľava čistá. Gratulujem, Benny. Dobrá práca.